Já jsem, povím úplně, jsem nespokojený, protože myslím, že jsme to mohli vyhrát. Aj keď zase bod z Plzeň je na první pohled výborný, ale spôsob hry, jaký jsme zvolili a ako se vyvíjal ten zápas, tak jsme mali vyhrát. Na druhé straně ku koncu jsme trošku povolili a mala Plzeň tlak. Trenér to myslím, že vyhodnotil výborně a myslím, že se na to taktiež připravili super na tento zápas a věděli jsme, že prostě Plzeň to vzadu otvára, že útočí s velkým počtom hráčů, tým pádem tam vzniká priestor na rýchly break a dneska nám to aj vyšlo a hlavně jsme napadali tých stoperov, privážali jsme ich do tlaku a z toho vyvinul ten gol. A ja si sám hovorím, že som asi pri tom prvom gole možno nemal prihrávať, že to už bolo v podstate, ja neviem, 6 metrov od brankára, 7 a možno aj na 11, keď som bol a mal som na pravú nohu síce, ale to je jedno. Aj keď som prihral si to do prázdnej brány, ale zmieni, no je to škoda, že to nepremenil. Na Hrotu som hral asi za... Ani si nepamätám. To sme prebrali tak asi 10 dní predtým a cez tú repreplavu som hlavne na tréningu hrával toho útočníka a aj sme zvolili to, že na zápas pozdne nastupíme takto, takže to bolo pripravené. No ja už som skoro hral skoro všetko, to je pravda, ale ja sa tam cítim fajn a myslím, že dúfam, že budem tam nastupovať pravidelnejšie a budem ešte dávať góly. Utkanie z našej strany veľmi pozitívne vydarené. Prakticky na čo sme siahli, to sa nám vydarilo až na tej góly. 1-1, myslím si, že pre nás boli sme, s bodom by sme boli pred zápasom vďační, avšak každý videl, že mohli sme na 3-4 góly a nikto by nepovedal. No jasné, vedel som ako predbežne od Karola Kyselán. Pozeral som aj na videu, takže tam v tomto smere, samozrejme Pavel Horváth je ikona, tak sledoval som ho už aj predtým, tak išiel som na istotu. Ale musím ešte raz poďakovať Karolovi Kyselovi. Tak človek vždycky ľutuje po zápase, čo by mohol urobiť lepšie, čo by mohol urobiť horšie. Ťažko, môžeme byť v tejto situácii radi z Plzne aj za bod. No je to zaujímavé, ale naši fanúškovia dotvárali tú atmosféru prospech nás, takže pripadali sme si hlavne aj sebavedomie na vstupu, keď sme mali tie povedené šance. No. Zápas, ťažko povedať, či so šťastným koncom pre nás, pretože viedli sme 1-0 a osobne si myslím, že mohli sme vyhrávať 2-3-0 a bol by z toho iný zápas. Bohužiaľ sa to trošku tak otáčalo, ale našťastie nás zraky podržalo a odvážame si bod. Milano dohral výborný zápas, no on je silný v hlavičkových súbojoch, takže toto tam pobral a dnes bol výborný aj pozíčne, takže hral som s ním prvýkrát, tak pre mňa je prekvapenie.